Rozhlas a televízia Slovenska uvádza pôvodnú rozprávkovú hru Boženy Čahojovej Bernátovej Zlaté zrnko. Otvorte si sami. Chceš, aby sme vylomili dvere? Ako myslíš? Čo to stvárate? Veď je otvorené. Nezamykáš? A na čo? Všetko ste z môjho domu už odniesli. A všetko nie. Ostala ti ešte posteľ. Neberte mi ju. Na čom budem spávať? Na zemi. Ostala ti ešte zem. Čo s ňou? Nás sa nepýtaj. Čo také sa už so zemou robí? No? Môžeš si na ňu ľahnúť. Sladko se nívať. A keď otvorím oči, zase tu budete. Čo by sme tu robili? Nemáš už nič. Alebo máš? Schovávaš to pred nami? Čo som mal, to ste mi zobrali. Ostala mi iba diera na vrecku kabáta. A chcete, dám vám aj ju? Robíš si z nás posmech? Alebo z nášho pána? Už nie je môjim pánom. Nič som mu nedlžen. Musíš mať nejakého pána. No, ako by sme k tomu prišli my ostatní? Chcete povedať, že som na tom lepšie ako vy? No, keď sa to tak vezme... No, nerozmýšľaj. Radšej vezmi posteľ a pôjdeme. Rozpadla sa. Čo teraz povieme pánovi? Pravdu. Neuverí nám. Povie, že sme si to vymysleli. Tak nech sa príde sám presvedčiť. Myslí, že by vošiel do tvojej chalupy? Ani nemusí. Aj tak by tu nebol vítaný. Ako vy dvaja. Radšej už chodte, aby vám strecha nespadla na hlavu. A ty chceš nás vystrašiť? Radšej poďme, pri ňom si človek ani vlastným životom nie je istý. No chodte, chodte. Ako si rýchlo ma prešiel smiech. Ani sa nečudujem. O všetko som prišiel. Len chalupa na spadnutie a kus poľa mi ostalo. A ešte zrnko žita. Ako by zázrakom z deravého vrecka vypadlo. Vložím ho do zeme, aby nevyšlo na zmar. Najskôr si sa mi prisnila a teraz si mi cestu skrížila. Čo robíš v noci na mojom poli? Plním klasy. To robí zem, slnko a dážď. Som tá, čo stojí medzi nimi. Nohami sa zeme dotýkam, rukami slnečné lúče na zem ťahám a očami otváram pramene. Nikdy som o tebe nepočul. Lebo ma nikto pred tebou nevidel. Aj mne sa možno iba zdáš. Tak sa vráť do chalupy a spí ďalej. Ako môžem spať, keď neviem, kde si sa tu vzala? Možno som bola tým zrnkom, čo si zasadil. Zasadil som zrnko a ono obsypalo klasmi celé pole. Dočkáš sa bohatej úrody. A teba? Dočkám sa aj teba? Uvidím ťa ešte niekedy? Možno áno. Možno aj nie. Dočká sa len ten, čo čaká. Ako dlho mám čakať? Staraj sa dobre o svoje pole a čas ti rýchlo ubehne. Neprestanem na teba myslieť. Možno zabudneš.
daruj mi niečo. Čím si ťa budem pripomínať? Vezmi si toto zlaté zrnko a dažďovú kvapku. Teraz si ich ulož do vrecka. Ešte stále ho mám deravé. A predsa ti z neho zrnko ani dažďová kvapka nevypadnú. Vždy, keď si na ne spomenieš, nájdeš ich tam, kde si ich vložil. Ešte mi povedz... Čo ti mám povedať? Ty nič. Jej som sa pýtal. Jaj. Ale veď tu okrem nás dvoch nikoho nevidím. Možno aj ty sa mi zdáš. Ako ona. Neviem, či ona zmizla, ani o kom vravíš. Ale ja ostanem. Čo by si tu robil? Celé roky žijem sám. Potrebuješ predsa pomoc. Alebo chceš povedať, že ti na poli nezáleží? Či som preto obrábal zem? Sial? Pole zalieval? Ostaň, ak chceš pomôcť. A dvom nám bude veselšie. Jakub, dobre si všetko pozamykal. Môžeš si spokojne ľahnúť. Obišiel som dom a pustil psov. No, ale zdalo sa mi, ako by okolo chalupy niekto chodil. Ja som nič nepočul. Nepreriekol si sa pred nikým v dedine? Že nám pole zarodilo zlatom? Aj tak by mi nikto neuveril. Ako by aj mohol. Ešte som nepočul, aby sa niekomu na poli urodili zrnká zlata. Čo s tým chceš urobiť? Ukriem ho. A počase uvidím. Teda prečo sa mi to nezdalo? Niekto tu je. Prezved sa. Kto ruší môj pokoj? Nenašiel by sa u vás pre mňa nocľah. Kto je to? Kto si? Pocestný. Stmieva sa. Nepoznám tento kraj. Bojím sa, že zablúdim. Teda pocestný, vravíš. Odkiaľ ideš? A kam? Odnikiaľ nikam. A to je kde? Na čo sa toľko vypituješ? Nevidíš, že je unavený? Len tak si hocikoho nepustím do chalupy. Prespím aj v seníku a hneď na svitanie odídem. Nie. Nie. Odprevať ho na krížne cesty, Jakub. Prepustím mu na noc svoje miesto. Ja sa vyspím hocikde, aj v kuchyni na lavici. Naposledy ti vravím, aby šiel. Pôjdem, keď sa tu pre mňa nenašlo miesto. Kam to pozeráš? Do tmy. Myslíš si, že sa vráti? Nevráti. Za každým už toto miesto obíde. Dobre. Dobre urobí. Ale ty robíš zlé. Nemal si ho vyhnať. Čo ak by v noci snoril po chalupe? Nazrel do sýpky. Potom by priviedol zlodejov a o všetko by ma obrali. Aha. Teda z toho máš strach. Na čo ti je zlato, keď si prišiel o svoj pokoj? Zajtra sa vyberieme do mesta. Ale vzdialeného. Tam, kde nás nikto nepozná. Budeme jesť a piť. Takú hostinu ešte moje brucho nezažilo. Ani tvoje. Čo? Ty sa netešíš? Som unavený. Pôjdem si ľahnúť. Ale predtým ešte raz obiť chalupu. Čo ak sa tu potulujú aj iní? Treba chodník zasypať skalami, aby k nám už nikoho nepriviedol. A zahas sviečku. Ľudia idú za svetlom. Odteraz budeme po večeroch v tme. Nikoho tu nechcem.
ty počuješ to, čo ja? Počujem iba dážď. A to vravíš len tak? Mhm. A čo, ak na poli ostali nejaké zlaté zrnka? Dážď ich odplaví do dediny. Každý sa potom dozvie, čo sa nám na poli urodilo. Skôr či neskôr sa to ľudia aj tak dozvedia. Nedozvedia. Ty tomu zabrániš. Ale ako chceš zabrániť dažďu, aby robil, čo má? Oboženieš pole vysokým múrom. Takým, cez ktorý nikto nedovidí. Ja? Ty. A kde naberiem toľko skál? To je tvoja starosť. Vrchy sú plné skál. Ako chceš vrchom trhať skaly? Rukami predsa. Rukami? Prídu o všetku silu. Kto potom bude robiť na poli? No, nepýtaj sa tak hlúpo. Predsa ty. Cez deň budeš stavať múr a v noci sa o pole starať. Nie si môj pán, aby si mi rozkazoval. Mám za plnú sýpku zlatých zrniek. A ty? Čo máš ty? Nič. Aspoň môžem spokojne spávať. O akom spánku to vravíš? Na spánok ti neostane čas. Počuješ? Nepočujem. Dážď stichol. Tak, múr počká. Dôležitá je sýpka. Budeš ju strážiť. Hneď z jara začneš siať zlaté zrnká. Z každého zlatého zrnka vyrastie zlatý klas. Aha, namiesto jednej sýpky ich budeme potrebovať 12. No, to najmenej, aby boli všetky zlaté zrnká pod strechou. Ale... Ako toľké bohatstvo spočítam. Možno mi na to ani celý život nepostačí. Ako to len urobím? Teraz sa tým netráp. Možno nebudeš mať čo počítať. O čom to hovoríš? Najradšej by som sa s tebou pohádal, ale chce sa mi spať. Hádaj sa so mnou radšej v sne. Tak sa aspoň nedozviem, prečo sa chceš so mnou hádať. Snívam len o zlate. Aj keď bdiem, aj keď spím. Len spí. Užívaj si ten svoj zlatý sen. Ja sa radšej na druhý bok obrátim. Na ľavú stranu, aby som aj v sne počul svoje srdce. Radšej si zakry oči, ak nechceš oslepnúť. A to by som nevidel, čo vidím. Aha, zlaté zrnká do zeme vkladajú. Á, blázniš, to sa lúče slnka jagajú. A ja ti vravím, že tu zlato sejú. Aha, že som na to neprišiel ja. Zasadíš zlato, z ktorého sa ti urodí dvakrát, šestkrát. 9 krát toľko. To je čo za hlúposť. Nikdy som nepočul, že by sa zlato rodilo ako zemiaky. Ako zrno. Hoci jedno aj druhé je zlatej farby. Netáraj. Kde by vzal toľko zlatých zrniek, že by nimi mohol pole obsiať? Veď nič nemá. Mal ešte posteľ. Ale aj tá sa mu rozsypala. Ostala mu zem. Keď prišiel o posteľ, spával na zemi. No, možno sa mu na nej prisnilo, ako zbohatnúť. Ja hlupák. Spávam v posteli a nie na zemi. Preto ja nemám nič a on všetko. Počkať.
Môže sa to zmeniť? Všetko mu vezmeme a posadíme ho do väzenia. No, len pomaly, pomaly. Nesmieme sa unáhliť. Počkáme do žatvy. Potom sa vrátime a všetko bude naše. A nemali by sme to dať svojmu pánovi? Či si načisto osprostel? Akému pánovi? Nebude mať toľké bohatstvo ako my dvaja. A pánom je ten, kto má viac. No? Vravíš len o jednom pánovi. Mm-hmm. Ale my sme dvaja. Chceš ma o všetko obrať? Možno to robíš už celé roky. Len som si to nevšimol. A čo som ti mal zobrať? Veď nič nemáš. Iba ak 5 prstov a 6 dlaň. Bude sa jagať od zlatých zrniek, ak ma budeš počúvať. Najradšej počúvam sám seba. A svoj hlas. Ako mi hovorí, že keby sme tým dvom pomohli, pomohli by sme vlastne sami sebe a urodilo by sa nám viac zlata. Jeden robí, druhý berie úrodu. Teda jeden robí, je to ako ja, a druhý berie úrodu. To ako ty. Tak som to nemyslel. Ale povedal! Nebudem preca okrádať kamaráta. A som tvoj kamarát? No, pravda, že väčších kamarátov od nás svet nevidel. Moc veľký nie som. Odjak živa som bol najmenší z dediny. No, za to mňa vyťahlo do výšky. Jo, preto som tvoj veľký kamarát. Zastaneme pred nimi, keď príde naša chvíľa. Zasiali sme, zasiali. Ha, ale zrno nevyšlo. Tak mu to prikáž. Prikáž? A ako? Ty vieš, ako sa zrnu prikazuje? Neviem. Nikdy som nemal ani zrnko zlata. A? Ale ty si mal plnú sýpku. Teda o tom musíš niečo vedieť. Rozumel som len zrnu, z ktorého sa piekol chlieb. Tak prečo si pritom neostal? Vravíš z cesty. Zameniť zlaté zrnka za bochník chleba? Veru by sa zišiel. Vyhľadol som... Myslíš len na svoje brucho. A čo moje nešťastie? To ťa netrápi? O akom nešťastí to hovoríš? Nemal si nič a odrazu bol z teba boháč. Bohatstvo si dostal ako dar. Ale ako s darom si s ním nenakladal? Ako to môžeš povedať? A nie je to tak? Komu si z darovaného daroval? Nikomu. Ešte aj toho pocestného si od dverí odohnal, aby nič nepýtal. A vari som mu mal otvoriť sýpku? Nech si odniesie, koľko potrebuje? Aj tak by ti ešte ostalo na 1000 životov. Odrazu vedieš čudné reči. Nepozdávaš sa mi. Od prvej chvíle mi na tebe niečo prekážalo. Len tak, z ničoho nič si sa tu u mňa zjavil. Potreboval si pomoc. Ale, ako si to vedel? Sledoval si ma? Išiel som okolo. A práve vtedy, keď som pomoc naozaj potreboval, však... Môžem odísť, ak mi neveríš. Neverím. Ale potrebujem ťa. Rozmýšľaj, čo spravíme, ak zrnka nevyženú do bile? Rozmýšľať budem zajtra. Teraz sa musím vyspať, aby som nezačal snívať postojačky. Zdá sa mi, že počujem dážď. To sa ti naozaj iba zdá. Vravíš to len preto, že nechceš, aby pršalo.
aby si nemusel stavať múr, čo dažďovú vodu nepustí do údolia. Vravím to zohľadom na pole, aby mu nič nestalo v ceste, keď sa bude náhliť k ľuďom. Nezmysel. Možno áno, a možno aj nie. Opýtaj sa poľa. S poľom sa nedá rozprávať. Dá, ak poznáš jeho reč. Naučíš ma ju? Naučím, ak budeš trpezlivý. Zase ti nerozumiem, ale verím ti. Prečo si zastal? Vyhľadol som. Musím sa posilniť. A ako môžeš myslieť na jedlo, teraz keď nás čaká toľko zlata? Joj, joj, len či ho na jeden raz odvezieme. Bodaj by sme sa museli aj tri razy s vozom otočiť. Čo tri, štyri, čo štyri, päť. A neoklameš ma, keď sa budeme o zlato deliť? Ale ja nikdy neklamem. Nikdy. Ha? Ako by som aj mohol, veď si mi skoro ako brat. Potom ma teda oberieš o všetko. Ako si obral vlastného brata. To bolo dávno. A čo bolo dávno, to sa neráta. Nerátam len to, na čo som zabudol. Ale na tvojho brata si pamätám, ako by to bolo včera. Lamentoval a jeho žena rukami zalamovala. No, to robila za každým, keď ma videla. Mala taký hlúpy zvyk, no. Stále sa jej niečo nepozdávalo. Čo sa jej malo pozdávať na tom, že prišli o strechu nad hlavou? Nemudruj, všetko je tak, ako má byť. Nepozdáva sa mi to. A som hladný. No, keď si hladný, vravíš z cesty. Cesta, po ktorej ideme, je dlhá. Poznám kratšiu. Zoskoč. Ako to, že o nej neviem? Aj nemusíš vedieť všetko. Poď za mnou. Asi na mieste. Ani si sa veľmi neunavil. Že na mieste. Som v hlbokej jame blízko zlatého poľa. Oddychuj. A ja pôjdem. Tomuto vravíš oddych? Musím sa odtiaľto dostať. Sotva sa ti to podarí. No, ty mi pomôžeš. Sám si do jamy spadol. Sám sa z nej musíš dostať. Ty si o nej vedel. No, ako by som nevedel? Sám som ju vykopal. To vravíš len tak? Ha? Oklamal si ma. No, aby si ty neoklamal mňa. Aj ja som pre teba vykopal jamu. Poniže zlatého poľa. Dobre, že si mi o nej povedal. Aspoň si dám pozor. Ukážem ti ju, ha? Keď ma odtiaľ to dostaneš. Aj sám si poradím. Ty zatiaľ rozmýšľaj, prečo si v jame ty a nie ja. Lebo najskôr bola tvoja jama, až potom moja. Teraz to už vieš. Ale neskoro. Mal si rozmýšľať. To mi vraví najväčší hlupák v kraji. Vidíš, asi na tom horšie ako ja. Aj, bratku, bratku, mal by si sa odo mňa učiť. Dobre sa tu mávaj. Počkaj, hej, vrať sa, mám batoh s jedlom. Dobí ho, na to som zabudol. Hladný k zlatému poľu nedôjdem. No, mne ostal chlieb a tebe zlato. Z toho sa nenaješ. Na čo ti bude, keď umrieš od hladu, ha? Mal by si ma na svedomí. A to nechceš. Radšej sa so mnou o chlieb podelíš. Na to zabudni.
Ak ma z jamy nevyťahneš, nechám si všetok chlieb. Nebudem sa s tebou o zlato deliť. Nechám si všetko. Alebo dostaneš zrnko zlata za krajec chleba. Dám ti pol bochníka za polovicu všetkého zlata. Kde si sa učil takým počtom? Hoď mi chleba. Najskôr ma dostaň odtiaľto. Dohodli sme sa len na chlebe a odmene. Nie na tom, že ťa vytiahnem z jamy. Čo by som mal zo zlata, keby som trčal v jame, ha? Možno by si mi nič nedal. Zjedol by si chlieb a na sľub by si zabudol. Ja teba zachránim pred hladom a ty mi dáš, čo mi patrí. Zlý obchod robím. Veru zlý. Ale nič nie je horšie ako hlad. Spustím ti do jamy silný konár zo stromu. Po ňom poľahky vylezieš z jamy. Neodchádzaj. Dievčina. Musím odísť, lebo som sa ti len prisnila. Keď otvoríš oči, budem preč. Prečo sa ti mení tvár? Ktorá je tá pravá? Uhádni. Táto? Nie. Tamtá. Zamyslená, alebo... Alebo smutná? Zle hádaš. Nepamätáš si ju, lebo si na mňa po celý čas nespomenul. Kvôli zlatu som na všetko zabudol. Aj na teba. Teraz som chudobný. A pamäť sa mi vracia. Aj ty sa vrátiš? Počkaj, počkaj. Nedala si mi odpoveď. Musím ísť. Možno sa vrátim, možno nie. Aj tak ťa budem čakať. Koho? Koho budeš čakať? Tu zo sna. Tváriš sa, ako by si vedel, o kom vravím. Možno iba hádam. A to ti mám veriť? Ver alebo never, je to na tebe. Prezradil si sa. Nie len, že si sa tu z ničoho nič zjavil, ešte aj moje sny poznáš. Musíš si dávať pozor, čo sa ti sníva. Nežartuj. Tak ľahko ma neodbiješ. Myslí si, čo chceš, ale rob, čo treba. To sa ti ľahko povie, ale ja naozaj neviem, čo by som mal robiť. Mám ti našepkať. Počuješ to? Otvor! Ak je to pocestný, povedz mu, že by som si ho rád uctil. Ale nemám čím. Čudný pocestný to bude, keď ide dvere rozbiť. Netreba búchať. Nezamýkáme. Chceš nás pomýliť? Kde je otvorené, tam nič nie je. Netreba zamykať, lebo nič sa nedá odniesť. Ale my vieme svoje. Počkaj. Čo vieme? No, ak si nepamätáš, tak nič. Ale pre nič by sme nešli toľký kus sveta. Šli sme zbytočne. Ano? Niekto nás predbehol. A všetko zlato odniesol. Zlato? Čo ak nejaké zlato nebolo? Videli sme na vlastné oči, ako na poli zlaté zrno sadíte. Pod zem sa prepadlo. Nie ho. Pole dalo,
pole vzalo. A to vravíš len tak? No. A ja by som mal tomu veriť, he? Tak choď a sám sa presvedč. Mm-hmm. Ha! Ešte to! Aby som sa aj ja ako to zrno v poli prepadol, nikam nepôjdem. A netáraj, zasa vravíš cesty. Pôjdeme na pole spolu. Aha, dvaja vidia viac ako jeden. Len si choď. Mňa neprinútiš. Nič nechcem. Celkom nič. Mám tomu veriť? Chcel si všetko? Niekedy je nič lepšie ako všetko. Odchádzam. A nikdy sa sem už nevrátim. Ja nič nepotrebujem. A náš pán, ak dačo chce, nech si po to sám príde. Mňa tu už nikto neuvidí. Počkaj, kam ideš? Nestačím ti, neutekaj. Tvom sa nám bude utekať veselšie. Ty sa vôbec nečuduješ, že prší? Ako by si vedel, že príde dážď? Pravda, že som vedel. Keď si on tak dlho prosil. Chod na pole. A tiež sa dažďu s ním. Zem ožije od dažďa. Ale ja nemám nič, čo by som do nej vložil. Naozaj? Obleč si svoj starý kabát. Má deravé vrecko. Ale nie je prázdne. Vidíš, už si spomínam. Je deravé, ale zlaté zrnko a kvapka dažďa z neho nevypadnú. Zasaď ho. Aj s dažďovou kvapkou. Kým bude kvapka so zrnkom, dážď pole neopustí. Bojím sa, že sa mi zase iba snívaš, dievčina. Zasadil si zrno, aj kvapku dažďa. Ty si mi ich darovala. Bál som sa, že viac neprídeš. Tam, kde sú moje dary, tam som aj ja. Chceš povedať, že si tu po celý čas bola? Iba ty si ma nevidel. Zlato ti zrak zaslepilo. Keď pole zarodí, zlatými klasmi ho obsype. Znova na mňa zabudneš. Radšej nech pole zarodí chlebom, aby som o teba neprišiel. Pamätaj, že ty si to chcel. Len či to nebudeš ľutovať. Na zlato sa prizerá, chlieb sa je. Aj môj priateľ bude mať radosť, že si mi viac ako zlato. Povieš mu to, ak sa tu ešte ukáže. Lebo ako prišiel, tak odišiel. Ani sa so mnou nerozlúčil. Lebo tu bol, aj nebol. Hovoríš ako on. Len či mi raz aj ty neodídeš. Už sa toľko neboj. Ja som tá, čo prišla, a viac neodíde. Skončila sa pôvodná rozprávková hra Boženy Čahojovej Bernátovej Zlaté zrnko. Účinkovali Lukáš Frlajs, Martin Kolár, Lenka Libiaková, Ondrej Kaprálik, Ivo Bis a Dušan Kaprálik. Produkcia Ľudmila Sabová, hudobná dramaturgia Katarína Bielčiková, zvukový majster Rudolf Fritzmann, dramaturgia Zuzana Kolmosová, réžia Milena Lukáčová. Rozhlas a televízia Slovenska 2019.